Ruženec kráľovnej Turzovky. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Verím Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolickú, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. Nevod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého veríme. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého dúfame. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého nadovšetko milujeme. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, skláňam sa pre Tebou, aby som si obnovila svoj krstný sľub viery, nádeje a lásky. Najsvätejšia Trojica, Eucharistický Ježišu, vrúcne prosím, premen celý svet na bohostánok živej viery a lásky. Najsvätejšia Trojica, nech je pochválené Tvoje meno, srdce Ježišovo, zachraň nás, hynieme. Amen. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. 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 Chvála Ti a sláva, Najsvätejšia Trojica, jediný a vznešený Boh. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, skláňam sa pre Tebou, aby som si obnovila svoj krstný sľub viery, nádeje a lásky. Najsvätejšia Trojica, Eucharistický Ježišu, vrúcne prosím, premen celý svet na bohostánok živej viery a lásky. Najsvätejšia Trojica, nech je pochválené Tvoje meno, srdce Ježišovo, zachráň nás, hynieme. Amen. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť.
Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Chvála ti a sláva, Najsvätejšia Trojica, jediný a vznešený Boh. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, skláňam sa pred tebou, aby som si obnovila svoj krstný sľub viery, nádeje a lásky. Najsvätejšia Trojica, Eucharistický Ježišu, vrúcne prosím, premen celý svet na bohostánok živej viery a lásky. Najsvätejšia Trojica, nech je pochválené tvoje meno. Srdce Ježišovo, zachrán nás, hynieme. Amen. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. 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 Chvála ti a sláva, Najsvätejšia Trojica, jediný a vznešený Boh. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, skláňam sa pred tebou, aby som si obnovila svoj krstný sľub viery, nádeje a lásky. Najsvätejšia Trojica, Eucharistický Ježišu, vrúcne prosím, premen celý svet na bohostánok živej viery a lásky. Najsvätejšia Trojica, nech je pochválené tvoje meno. Srdce Ježišovo, zachrán nás, hynieme. Amen. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. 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 Chvála ti a sláva, Najsvätejšia Trojica, jediný a vznešený Boh. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, skláňam sa pred tebou, aby som si obnovila svoj krstný sľub viery, nádeje a lásky. Najsvätejšia Trojica, Eucharistický Ježišu, vrúcne prosím, premen celý svet na bohostánok živej viery a lásky. Najsvätejšia Trojica, nech je pochválené tvoje meno, srdce Ježišovo, zachrán nás, hynieme. Amen. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. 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 Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť.
Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Kráľovna Turzovky, rozprestri nad nami svoj ochranný plášť. Chvála ti a sláva, Najsvätejšia Trojica, jediný a vznešený Boh. Slová Panny Márie o obraze z roku 1968, pred ktorým sme sa teraz spolu modlili. Týmto milostivým obrazom chcem byť nazývaná kráľovna Turzovky. Som korunovaná kráľovna a matka korunovaného syna. Som trojnásobne zázračná kráľovna. Som dcéra Otca, nevesta Ducha Svätého, matka Božieho syna. Pozrite sa na mňa. Nosím na krku znak, zárez ako znamenie nenávisti ľudí, ktorí ma chceli zasiahnuť. Môj plášť nie je nikde pripevnený. Visí len voľne z pravého pleca a v každom čase je schopný rozvinúť sa nad vami. Kto sa pred týmto obrazom modlí, nad ním rozviniem svoj plášť ako dcéra Otca. Kdekoľvek sa zanesie tento obraz, do domu alebo do kostola, tam zanechám svoj plášť s ďakou nevesty Ducha Svätého. Kto mňa, bez ohľadu na to, kde sa nachádza, 9-krát vzýva slovami Kráľovna Turzovky, rozprestri svoj plášť nad nami. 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 Nad nimi tiež rozviniem svoj plášť ako matka Božieho syna. Tak ako môj plášť chránil kedysi tento milostivý obraz a utvoril nezraniteľný priestor okolo neho, tak i ja svojim plášťom utvorím posvätný priestor pre vás. Utvorím chrám, v ktorom vy sami budete so mnou prebývať. Môžete sa tam modliť, obetovať a prijímať sviatosť oltárnu. Nezabudnite však na kráľovnu, ktorá pre vás utvorila tento chrám. V tomto priestore môžete a musíte. Nech už prichádzate s akoukoľvek záležitosťou, svoje dary mojimi rukami podávať Bohu. Zušľachtím vaše dary, naplním ich svojimi lúčmi milosti. Podám ich Bohu za vás, Boh ich príjme prostredníctvom mňa. Uchránim vás, ako kedysi tento milostivý obraz, pred nenávisťou nepriateľov a pred všetkým zlým. Neprenechám vás pálivým plameňom, ale ponorím vás do plameňov lásky. Zavediem vás ako kráľovna a matka ku kráľovi neba i zeme, svojmu synovi. Budem sa starať o váš večný život a budem vám rýchle pomáhať. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.